Tak zdravím tě, Daniel Sky Garage. A dneska jsme v Martinu, Slovensko, MD Detailing s Michalem. Michale, čau. Čau, ahoj, čau. zdravím Jak se daří? Výborně. Prosím tě, povídej, tvoje historie, jak jsi začal s detailingem, proč detailing? Já vím, že ty jsi byl někde ve Švýcarsku, něco jsi tam dělal. Řekni nám víc o sobě, o tvojí dráze, o tvojí kariéře. Tak ono to celkovo začalo asi v roku 2015. Začalo sa to písať vlastne v Bratislave, kde som dostal do ponuky ručnú autoumývareň. A tam som pričuchol vlastne ku autám. Ako 19-ročný som odišiel do Bratislavy. Okay. Robil som barmana. Dostal som sa do nejakej takej fázy, že už vlastne ma tá gastronómia prestala baviť. Jasne. A v posledný deň PN-ky, kedy už vlastne som nechcel pokračovať v gastronomii, tak ma chalani oslovili, či nechcem ručnú autoumývareň a začal som pomaličky umývať auta. Ale to byla tvoje, nebo si s niekým pracoval, pro niekoho pracoval? Bolo to, v podstate mal som to v prenajme. Okay. Mali to takí moji známi, posunuli mi to a začal som vlastne robiť sám na sebe. Ale nevěděl si nic o mytí aut, nic, takže od začátku si začal, jasně. Jaké byly tvoje první zkušenosti, protože tam určitě bylo hodně nových věcí, co se týče interiéru, nebo takhle, co jste dělali. Já si mám takové základní mytí, že interiér, ruční mytí, nějaké kola, domyť, karoserie a presne tak, a začalo to vlastne úplným základom, bežné umývanie, tepovanie a čistenie interiérov. Nič veľké, nič zložité. V podstate začal som sa zoznámovať s tými autami. Jasné. Že o čom to celé je vlastne ručné umývanie. Zhodou okolností oni mali vedľa ešte vlastne detailingové štúdio, kedy vlastne na Slovensku to celé začalo vlastne iba prepukávať. Začali sa leštiť autá a tak ďalej, takže popri ručnom umývaní som si trošku pričuchol aj k tomu detailingu, ale to nebolo ešte pre mňa také zaujímavé, lebo vlastne som nevedel ani tie základy o tom umývaní aut. Jasné. Začal som sa starať aj o svoje auto a čím som ja začal mať väčšie požiadavky na svoje auto, tak tým pádom som to viacej začal prenášať aj tým zákazníkom na tie ich auta, na čistenie, no ale byli ochotní za to zaplatit, protože to je to, jo? Protože tady se vlastně rozbíjí a to je debata, to je diskuze snad vždycky, jo? Mezi mytím a detailingem a proč detailing a proč mytí a tak dál, protože ono, nevím, jaké jsou ceny teďka na Slovensku přesně, ale tam takové mytí kolik, 10-20 euro? No to boli ceny asi tak, že do 30 eur maximálne. To tepovanie stálo vtedy nejakých 50-60, maximálne 70 eur, čo sa týka ručných umývární. Jasné. A už v podstate tam to nemalo nejakú dlhú životnosť, ja som tuším robil rok alebo dva, tam to potom skončilo a dostal som do ponuky priestory tuto v Martine, takže som sa presťahoval naspäť sem a tu už ma to ešte viacej chytilo. A tu ale už počkej, ty si ešte říkal něco o Švýcarsku. To prišlo až potom. Aha, okay, takže Martin, že Bratislava máme, ale Martin, Bratislava, Martin? Nie, ono to bolo tak, že Bratislava, presťahoval som sa naspäť do Martina, tu som mal zhruba asi rok, ručnú autoumývareň a tu už som do toho dával viac menej, že úplne všetko. Lebo išiel som vlastne s vlastnou kožou na trh, ukázať to, čo som sa vlastne v tej Bratislave naučil a tu už ma to začalo viacej ťahať aj do toho leštenia. Takže pomaličky som tých zákazníkov oslovoval s tým, že ponúkam aj služby ohľadom leštenia. Detailing som ešte vtedy nechcel do toho ťahať, lebo nemal som ešte také skúsenosti, nemal som takú prax. Nemal som potrebný materiál k tomu, takže bolo to iba také nejaké základné leštenie. A trvalo to zhruba asi rok. Prišiel som o priestory, lebo majiteľ žil trošku nepoctivo. Takže to bol ten problém. Chcel som to potom ďalej rozbehnúť, že si nájdem ešte nejaké druhé priestory, lenže tam vznikol veľký problém ten, že tu v Martine je extrémny problém s vhodnými priestorami na autoumývareň a na detailing. Takže to nejenom v Martine, to je asi všade, no. Takže už som mal hlavu smútku, nevedel som, že čo idem robiť ďalej. Nakoniec sa mi podarilo zohnať jeden priestor, ale nebol vhodný na umývanie. Nebol tam odtok, neboli vyspadované podlahy, proste bolo to iba garáž. Akože relatívne dosť veľká garáž, vhodná na to celé, len bolo treba do toho strašne veľa nasypať. Tak som sa potom vykašľal na to. Hovorím, že čo idem robiť. Tak dal som si mesiac pauzu a vlastne po mesiaci a pol mi prišla ponuka ísť do Dánska. A s tým, že ma oslovil človek, ktorý tam dlhodobo podnikal a chcel otvoriť ručnú autoumývareň, lebo proste chytil tam strašne veľkú zákazku, predajcu asi 10 značiek automobilov a chystať im auta.
Lenže on o tom nevedel absolútne nič. OK. Len dostal na Takže to bylo to, že přišel, umíte to? Ano, umím, samozřejmě, uděláme, není problém. Presne jo. tak. Tak on nemal ani priestory, my sme v podstate dostali obrovskú podzemnú garáž k dispozícii, kde bolo v podstate fakt, že pekný priestor, boli tam rôzne autá odparkované od oldtimerov, youngtimerov až po nové autá a tam sme to celé robili. Takže ty si ho, on měl kšeft, ty si ho učil. Ja som ho učil, pomal, áno, presne tak, lenže bol som tam sám na to a bolo extrémne veľa aut. Rozumiem. Sám som nestíhal. On mi absolútne nepomáhal, takže som sa na to asi po 3 týždňoch som mu povedal, že dosť, že končím. 3 týdny, no. 3 tak týždne, toho muselo byť fakt... No, akože bolo toho fakt extrémne veľa. On iba chodil, kontroloval, povedal mi, toto je zle, toto je zle, toto je zle, trošku lepšia kvalita a tak ďalej. A proste mňa to prestalo baviť. Hovorím, že robil som predtým sám na seba a prečo mi teraz má niekto diktovať, čo mám robiť. Ešte ani nechce ti pomôcť, že? OK, přinesl zakázku, jasne, má kšeft, ale to musí nejak fungovať. Že? Presne tak, takže som sa na to vykašľal a v posledný deň, ako som bol v Dánsku, tak mi kamoš volal, že či nechcem ísť do Švajčiarska. OK, ale taky to bolo svázané s autama, jo? Švajčiarsko nie, tam to nebolo spojené s autami. Okay. Tam to bolo spojené tiež s gastronómiou, lebo mne už tak zo všetkého hrabalo, že som proste chcel nechať auta. Vedel som, že jedného dňa sa k tomu určite vrátim, ale akurát bol takéto obdobie, kedy som chcel s autami v podstate skončiť. Po těch 3 týdnech od rána do večera. No asi aj po tej celkovej dobe, čo som bol v Bratislave, tu v Martine, v Dánsku, tak som si povedal, že dosť, že proste potrebujem trošku takú psychohygienu od aut, tak som odišiel do Švajčiarska. Tam som robil v podstate v kuchyni, umýval som riad, pomáhal som na studenej kuchyni a tak ďalej. Takže to bol taký základ a samozrejme tá gastronómia ma znova prestala baviť, lebo to bol úplný výplach mozgu. Ešte väčší než ten detailing. No, extrém. To bol akože extrém. Od rána do večera stresy, nervy. Jasné. A tak ďalej. Takže chcel som znova odísť z tej gastronómie a znova ma to ťahalo k tým autám. A dostal som sa do jedného autoservisu. Na skúšku išiel som im vyčistiť auto, ostali z toho Švajčiari. Ale Švajčiarsko, áno. Okay. Ostali z toho hotoví, že krásne urobené auto, bola by nejaká základná umývačka, vytepovať sedačky a tak ďalej, základná údržba. Tak som miesto dostal, ale samozrejme, že ako Auslandera, zahraničného človeka, nakoniujú ťa úplne na všetko. Takže prezúvanie pneumatík, čistenie aut, čistenie celého servisu, no proste taká dievka pre všechno. A oni tam mali aj lakovňu, akože fakt veľkú lakovňu na extrémnej úrovni. No a lakerník mi hovorí, že má nejakého známeho, ktorým distribuje lešťace pasty a že on chodí leštiť auta a helikoptéry. Tak som zbystrel, že je to niečo zaujímavé pre mňa, čo by som akože chcel robiť, v čom by som chcel pokračovať. A bol som na skúšku u neho. Samozrejme, robota sa mu páčila, mal tam akurát nejaké diely z lietadla. A to už ste leštili, to už bolo nejaké takový v vozovkách detailing, áno, to už začínalo. To už bolo spojené s detailingom. Bol som v takom obrovskom hangári vojenskom, kde sa servisovali vlastne civilné helikoptéry, ale aj vojenské helikoptéry. Robili sme tam jednu obrovskú civilnú helikoptéru, veľmi zaujímavé. Prvýkrát v živote dojdeš k helikoptére, že wow. A teď keď máš leštiť. No. Takže tam sme leštili, bol spokojný, hovoril mi, že aby som ešte počkal, že on si ma zoberie, že bude ma brať vlastne na skúšku, aby si ma oťukal, ako robím, aký som spoľahlivý a tak ďalej. No tak ja som čakal. Medzi tým som bol vlastne na úrade práce, lebo som bol nezamestnaný. A už som na neho začal tlačiť, že proste potrebujem robotu, potrebujem pracovnú zmluvu a potrebujem začať robiť, lebo aj z úradu práce na mňa tlačili. Jasne. No a nakoniec mi povedal, že vieš čo, Michal, že ja ťa neberiem, lebo ja potrebujem lakerníka ku sebe. Tak vtedy sa mi celý ten domček z karát rozsypal a rozhodol som sa, že odchádzam zo Švajčiarska a idem si rozbehnúť vlastný biznis. Takže dobrá, jsme v Martině, jsme už v nových prostorech, ulica francouzských partizánů. Francouzských partizánů, hej. Michale, ty máš tady vlastně prostory, si říkal, vzadu v areálu na mytí, takže mokré mytí si připravuješ tam. A teďka už doslovně tady prostě jenom si přes ten barák přejedeš
tady a začíná se vlastně leštit. Presne tak. Řekni, jak to tady teďka vypadá? Víš, si tady autem, vidím, tady je zvedák, máš tady komplet vybavení. Jak to tady potom probíhá? Auto mám připravené, vyjíždím si a začínáš pracovat. Jaké jsou tvoje postupy, nebo jak potom pokračuješ? Chtěl bys si nám ještě něco říct o tom prostoru, co tady máš? Tak v podstate mám to rozdelené tak, že vzadu mám presne ten spomínaný umývarkový priestor, kde sa urobí komplet celá hrubá robota, auto si tam prichystám. S čistým autom už vlastne vojdem dovnútra. Mám to tak rozdelené, že táto začiatočná sekcia, tam mi auto odkvapká, počkam si pár hodín, vyfúkam si ho, aby som si vlastne bordel neťahal. Takže tady i sušíš, nebo tam si ešte sušíš a tady dosušuješ? Nebo... Presne tak, vzadu si ho vysuším, tu si ho dosušujem. Jasne. Spravím si kompletnú predprípravu, ktorú potrebujem, zdvíhak si napolohujem ako potrebujem, všetko záleží od toho, že ako mám zaplnený priestor. Momentálne toto miesto mi asi tak najviac vyhovuje, lebo mám v podstate ešte otvorený priestor, keď mi príde náhodou druhé auto na nejakú základnú údržbu. Môžeš tady udiať nejakú službu. Presne tak. Väčšinou sa snažím tak, že aby som mal iba jedno auto na robotu, jedno auto hotové, aby bolo vo výklade, nech ľudia majú na čo pozerať, aby to bolo také zaujímavé, aby som mal trošičku aj také súkromie, lebo predsa cez tieto výklady všetko vidno. Nějaké historky. Určitě máš nějaké historky, nějaké funny stories, prostě, které se staly. Napadá tě něco? Napadá ma, áno. Akože tých historiek bolo určite viac, ako všetky si určite nepamätám, ale taká top historka bola určite, kedy zákazník mi volal večer o 10:00, aby som mu na druhý deň ráno urobil auto, že mi ho donesie. Tak samozrejme vyhovieš zákazníkovi, dones. Čakám ho tu, neprišiel. Volám mu, nedvíha telefón, celý deň nedvíhal telefón. A na ďalší deň prišiel za mnou s tým, že prepáč, mám problémy. Moja žena zistila, že mám milenku. Tak ostal som z toho taký, že dobre, OK. Že príde na budúce. No, sadol do auta, odišiel, auto nenechal. Aha. Takže asi už si šetřil peníze na rozvod, tady bych to viděl. Myslím si, že to nejako ešte dokázali uhrať. Dokázali to uhrať, ale rozumím. No, ostal som z toho taký, že no OK, tak hlavne, aby sa mu rodina nerozpadla. Držím ti palce, nebo tvoji žene, nebo niekomu. Áno, presne tak, že hlavne, aby sa ti rodina nerozpadla. Auto je momentálne nepodstatné, kašli možná na to. už to bylo pozdě, víš co? Neviem, okay. Co dál tam máš? To bylo dobré. Ďalej... To se mi ještě nestalo teda, jako na rovinu. No, tak 100 ľudí, 100 príbehov. Ďalšia historka, no občas sa zadarí aj taká vec, že idem zobrať zákazníkovi auto a mám jedného veľmi dobrého zákazníka a mi volal, že či by som mu mohol prísť domov zobrať G-čkový Mercedes. Hovorím, samozrejme, není problém. Tak prišiel som, zobral som auto, bol som ešte na pumpe kúpiť si cigarety, nejakú vodu. A na stojane stál originál Nemec na nejakej kvečkovej Audine, aj so synom. Zastal som pri vchode a Nemci takto na mňa. Vystúpil mladý z auta, takto na mňa pozerajú. Teraz mne to nedošlo, vieš, že proste došiel som na Gčku, proste auto ako auto pre mňa, jasne. Zastal som. Není tvoje, že proste není moje, neriešim to, presne tak. Vystúpim z auta, obidvaja takto na mňa, vojdem na pumpu, kúpujem si cigarety, vodu a Nemec akurát do terminálu zadával platbu a takto na mňa. Pozriem sa von a syn cez výklad takto na mňa. Ja sa dívam teraz, že čo sa deje. A oni to normálne asi nedokázali prekusnúť, že mladý chalan, lebo vyzerám dosť mladú na to, koľko mám rokov, tak nedokázali prekusnúť, že mladý sopliak prišiel na Gčku a oni sú tam na nejakej kvečkovej Audine. No, rozumím. A ešte Nemec, že? A ešte Nemec, Slovák, presne tak. To mladý Slovák nemôže mít přece Gčkový Mercedes. No. Tak dobre, zobral som si nákup, sadol som do auta a odišiel som. Neriešil som. Neviem, ďalšia historka, ako boli aj také nejaké historky, že niečo sa mi podarilo pokaziť, samozrejme. To myslím si, že každý, kto niečo robí, tak niečo pokazí. A stalo sa mi. Kto nic nedelá, nic nepokazí. Áno, presne tak. A podarilo sa mi pokaziť spätné zrkadlo na nejaké, neviem, to bola SUVčko Mazda. Len tiež je otázne, že či to nebola výrobná vada, lebo späťak nešiel zaklopiť.
A keď si ho šťukol cez gombík, tak proste sa nezaklopil. A druhý sa zaklopil? Jeden sa zaklopil, druhý sa nezaklopil. Hovorím, že tak dobre, tak čo ideme robiť? Hovorím, tak nič, nemôžem proste ostať ticho pred zákazníkom, lebo zistí to doma a bude proste problém. Tak zákazníčka prišla, že či je auto hotové, odkomunikoval som všetko, áno, máte urobené interiér, exteriér, navoskované a tak ďalej. Hovorím, ale proste vznikla jedna chyba. Ona, že aká? Hovorím, že spätné zrkadlo. Asi pravdepodobne mojou chybou som vám ho pokazil, lebo však preklopil som ho, aby som sa vedel dostať na niektoré časti. A ona, že dobre, že ako to ideme teraz riešiť. Hovorím, no nič, berem to na svoje triko, kúpim nový späťák a vymeníme. Späťák 850 €. Cena práce 250. Tak si hovorím, dobre, tak som 6 kg mínus. Našťastie mám jedného kamaráta, ktorý robí veľký obchod s náhradnými dielmi, takže on mi ho zohnal za úplný nákup, čo vychádzalo nejakých 250 €. Pani prišla za 2 týždne, že ideme meniť späťák. Bola vonku zima, späťák išiel. Všetko sa zaklapalo úplne normálne. Dal som auto dovnútra, auto tu postalo hodinu a nefungoval. OK. Takže tím, že si to jakoby v úzovkách sklopil, tak tam to bylo asi elektrické, že? Áno, to bolo elektrické. Tam něco se mohlo, jasně. Ale... My sme to komplet celé rozobrali, skontrolovali sme celý mechanizmus, ozubené koliečka, proste všetko bolo v poriadku, motorček sa krútil, všetko bolo ako má byť. Ale proste ten späťák... A vymenili ste to nakonec? No jasné, vymenili sme, hej, v pohode, A všetko. už fungovalo v zime, v lete? Áno, všetko úplne OK. Len potom som sa samozrejme na forách dočítal, že Mazda s tým mala už proste od výroby problémy, že buď ľavý alebo pravý späťák takto proste dokázal haprovať. No vždycky rychlejší než Lukáš. Víš, my už tady mluvíme a Lukáš nastavuje. Já tam musím ještě nastavit ISO, počkej. Já říkám, tak děláš si srandu, 10 minut tady kecáme. Už to točil předtím? Jo. OK. Michale, díky moc. Ještě řekni nám plány do budoucna, co se týče s tím místem nebo službama. Tam jsme se bavili, tam to jsou nějaké PPFky. Máš ještě něco, kde by se chtěl posunout, nebo něco, kde máš jakoby nějaký cíl, prostě, kde se chceš dostat v téhle branži? Tak určite ciele sú, vízie sú do budúcna. Jestli je to tajné, nemusíš nám to říkat. Nie je to tajné. Všetko bude záležať od toho, že ako sa bude biznis ďalej rozvíjať, či budú chodiť noví zákazníci. Okrem tých PPF fólií, samozrejme, že chcel by som si urobiť ďalšie školenia alebo respektíve kurzy, čo sa týka aj tréningovej sféry. Priestor je na to relatívne dosť veľký. Určite. Takže uvidíme, že či by ľudia mali záujem aj chodiť na nejaké školenia. A jak to vnímáš? Myslíš, že tady v Martině to půjde nějak dopředu, nebo že protože celkově ten trend jakoby je na vzestupu, že o detailingu a tak dále, když jasně můžeme zase polemizovat detailing, mytí, blablabla, to je klasika, ale co se týče těchto jako high-end služeb pro nějaké zákazníky, kteří prostě to auto nechcou jenom umít, tak jak to vnímáš tady v Martině? Myslíš si, že do budoucna asi výhoda je ta, že tady nejsou žádné prostory, protože jako se týče konkurence, ale myslíš si, že jsou tady taky lidi, kteří se o to zajímají, nebo třeba píšou ti lidi, nám třeba často píšou lidi, hele, máte místo, kluci, chtěli bychom u vás pracovat, chtěli bychom pro vás dělat. Je to tady taky? Cítíš to třeba mladí lidi, že chcou jako jít touhle branži a zajímají se o to? Áno, pár chalanov mi už písalo, že by mali akože záujem, či už brigádu, alebo či niekoho nehľadám ku sebe. Neviem, či... Počkej, vypadla mi myšlienka. V pohodě, to... Vypadla mi myšlienka. To tam taky bude, v pohodě. No myslím si, že ľudia určite majú záujem o tieto služby. V podstate myslím si, že v Martine, ako nechcem si o sebe nič myslieť alebo si namýšľať, ale není tu nikto v Martine relatívne, ak to môžem nazvať firma, s takouto firmou, čo by sa venovali výhradne detailingu. Jasné, sú tu ručné autoumývárne, sú tu chalani, ktorí leštia, venujú sa lešteniu, venujú sa keramikám, ale ja som sa to dělal na full-time job. Presne tak. Ja som sa do toho tak hlboko ponoril a už proste z toho nechcem vyplávať a chcem ísť do toho ešte hlbšie.
Super. Proste tak ma to pohltilo a je to v podstate celý môj život, celý môj svet. Je to môj taký životný štýl, takže chcem to posunúť ešte na vyšší level. Ľudia sa tu v podstate, a už viem, čo mi vypadlo, že ľudia sa tu v podstate v Martine s týmto autodetailingom ešte tak z časti zoznamujú. Nevedia, čo všetko to obnáša. Proč by měli zaplatit 2000 euro za mytí auta, že jo? Áno, napríklad. Nerozumejú tomu, že čo je leštenie auta, čo je reálna korekcia toho laku, do akého stavu sa ten lak dá dostať. Takže robím trošku takú osvetu, lebo s tými zákazníkmi veľmi rád komunikujem, keď vidím, že majú o to záujem. A takisto ich trošičku hlbšie do toho ponáram. Aby proste vedeli, že to nie je iba o tom, že niekto zoberie rotačnú leštičku, dvakrát prebehne lák a je to hotové. Jo, to je super, no, protože tady opravdu za poslední roky, že jo, celá ta branže, protože už troufám říct, že detailing je svojí jakoby samou branží, že už to není v vozovkách nějaký jako automotiv a mytí aut, ale už ta branže opravdu je jakoby sama v sobě. Ano. A tohle bude se dál rozvíjet a určitě lidi prostě je to zajímá. Hlavně u nás taky vidím to, že ten člověk, který třeba váhá nebo neví, co od toho čekat, tak taky bavíme se, podívejte, nemusíme udělat hned službu za 200 000. Áno, jo, dejte nám to auto na 2 dny, uděláme třeba nějaký vosk nebo aspoň nějaký základ, aspoň třeba nějakou jednokrokové leštění. Jo, nějaký fakt takový základ, kde ale aspoň trošičku ukážeme, co ten detailing je, co můžeme udělat, kde se ještě můžeme dostat, a ten klient potom, ano, má to smysl a sám si jakoby vlastně uvědomí jestli si to. OK, jestli je to jenom mytí, jestli je to lepší mytí, jestli pro něho to má smysl, dává to smysl, Presne protože je hodně lidí, kteří mají ty auta za miliony, ale nezajímají je vozovka. Jo? Jsou to prostě pro ně auta, který má dojet z místa A do bodu B a kašlou na to. Jo? A to je v pohodě. Prostě, takže to taky pro ně jakoby ta služba v vozovkách úplně není. Tam fakt stačí mu to mytí, které může udělat v vozovkách kdokoliv. Za 40 euro, 30 euro a hotovo. Takže dobrá. Michala, díky moc. Díky moc, že jsi nás tady pozval. Já ještě pro tebe něco mám, počkej. Fíha. Díky za pozvání. Ďakujem krásne. Prosím, jsou to nějaké malé věci, aby ti to šlo ještě líp. Výborně. Takže a kdyby něco, tak nás sledujte. Určitě připravím toho víc, pokud by vás zajímalo. Chtěli byste zademonstrovat svoje projekty, svoje prostory, ukázat nám nebo podělit se s lidmi, co děláte, dejte nám vědět. Sledovat nás můžete na Instagramu, YouTube, TikToku, vesměs všude. Takže díky moc. Čau. Danielský garáž.